Mirko, ahoj. Karti, čau. Ahojte. Súdruh režisér, už je tu pán Duchoň. Tento poznáš. Ja som Karči. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Dobre spievaš, nechceš hrať s nami? Ako sa voláte? The Ice Boys. Čo? A čo škola? Tam končím. Karol, o hodinu nahrávame v rozhlase. Ale ja som štúdiu ešte nikdy nenahrával. Všetko je raz prvýkrát. Poďme. Japan, beautiful country. You have a better voice than Tom Jones. George Harrison, Beatles. I love Cuba. A zlatú bratislavskú líru získala Karol Duchoň a pesnička Zem pamätá. Karči, gratulujem. To dal mu nádej, aby mohlo V rásť. socialistickej spoločnosti má umelec iba dve možnosti. Neprovokovať, spievať doma aj v zahraničí, dostávať ceny. Alebo provokovať a potom nespievať. Smiech, začne ti líčka, smiech. Toto je moja pani manželka, Elenka. Moc mi teší, God. Ti dar, ktorý Ponúkli mi v telke ďalší kšeft. záčar dá srdc. Smiech, zohreje ústa, smiech. Zarobím veľa peňazí. Zarobíš a prepiješ. Nech teda hrá kapela chýrna, čar dáš dvoch srdc. Poznáte ten vtip, že život je ako bábätko. Nikdy neviete, kedy sa poserie. Chlapci, čo sa deje? Prestaň trepať do novín blbosti, lebo viac na západ nepôjdeš.